Máme tu ďalšie DM nákupy. Je inak večer, asi tak 9:45. Ja som sa rozhodla, že to idem natočiť teraz. Mala som inak dneska väčšinu dňa na sebe červený rúž, takže som si pred videom ho len dala dole. Takže ak by som mala nejak ako pokazený make-up tuto okolo úst, alebo kľudne aj po celé tvári, tak len aby ste rozumeli, prečo tomu tak je. Takže som si dala na peri len nejaký lesk a ideme na tie nákupy. Myslím, že ste si všimli, že doplňanie zásob v drogerii sa stáva mojou takou každomesačnou aktivitou. Minule to boli teda nákupy z Miller Drogerie, no a tentokrát to bude práve spomínaná DM-ka. Myslím si, že vám to bude aj možno také ako trošku bližšie tým, že DM-ku máte aj na Slovensku a aj v Čechách. Tak si myslím, že čo sa týka možno nejakých ako inšpirácií alebo typov, určite to zoženiete jednoduchšie ako práve keď vám tu ukazujem nejaké nákupy z Millera, pretože pokiaľ sa nemýlim, tak ten u vás nie je. No, mám tu teda rôznu zmes produktov, či už je to dekoratívna kozmetika, nejaké veci do domácnosti, alebo ja neviem čo všetko. Takže opäť tu budeme mať takú všeho chuť. Čo sa týka cien, tie vám teda nebudem hovoriť pri každom produkte, pretože si ich popravde nepamätám. Ale ak by vás zaujímalo, koľko som dala za celý tento nákup, ktorý vám tu budem ukazovať. Áno, skoro ma porazilo pri pokladni, ale platila som 96 eur. Áno, 96 eur. Za kozmetiku. Čo už, každý máme nejaké hobby, každý míňa peniaze inými smermi a toto je jeden z mojich smerov. Ok, takže tú cenu tu už nebudeme viac opakovať, lebo mám pocit, že z toho dostávam tik v oku, takže pustíme sa rovno do tých samotných nákupov. Ja teda začnem vôňami, alebo teda parfémami. Ja si už dlhodobejšie kúpujem parfémy práve od tejto značky. Sú to v podstate také ako keby parfémy inšpirované takými tými klasickými drahými značkovými parfémami. Ja úplne nie som asi nejaká cieľovka práve toho kúpovať si nejaké drahé parfémy. Neviem, zatiaľ som k tomu nejak nedospela. Samozrejme, že aj ja som mala za život už proste nejaké tie drahšie parfémy, ale väčšinou vždy sa vraciam k práve týmto lacnejším verziám, pretože mi to viac vyhovuje. Tým, že ja to na seba striekam XY krát denne, tak toho míňam fakt veľa a nechce sa mi za to dávať proste také peniaze. S týmito ja som teda veľmi spokojná, takže vám ich to ukážem. Mám tu teda dva. Sú teda od tejto značky Lariva. Oni myslím si, že robia také ako napodobeniny rôznych iných parfémov. Majú veľmi veľkú škálu tých vôní. Ja už som ich teda skúšala viacero, ale tieto dve si kupujem vždy opakovane, aby som ich vo svojom šuflíčku s vôňami mala, pretože ich milujem. Tá prvá je teda táto, volá sa In. Ja vám ju teda ukážem aj tú predošlu, pretože túto mám ešte zabalenú, ale tu mám ešte tak ako na dne. Ja si myslím, že krásne vyzerá aj ten samotný flakónik. Podľa mňa je to také pekné, nič nejaké ako gíčové, veľmi sa mi to páči. Ale aj keby ten flakón vyzeral jak jednorožce a hlava, je mi to vlastne úplne jedno, pretože tá vôňa, to je dokonalosť. Dokonalosť, minimálne ak tieto parfémy nepoznáte, tak sa po nich pozrite v DM-ke a privoňajte si k ním, lebo ja si myslím, že vzhľadom na tú cenu, na tú výdrž, na to ako voňajú, ja im dávam 100 bodov. Potom tu mám ešte druhý, to je vlastne myslím si, že ako to isté, len v takej trošku intenzívnejšej verzii, aj keď voňajú podľa mňa dosť inak, ale ovoňajte určite túto červenú, pretože tá teda vyzerá takto, opäť si myslím, že má veľmi pekný flakónik a je to teda nejaká opäť tá Lariva In, tá rada Red. A toto, pane Bože, hej, ako ak si už budete privoňavať k tej prvej, tak si privoňajte jednoznačne k tejto červenej, lebo toto, ja už ju mám asi štvrté balenie, no, asi tak nejak. Milujem ju, je to nádherná vôňa a nesmie chýbať proste medzi mojimi vôňami, lebo je dokonalá. Ona je teda taká výrazná, taká sladká, ale taká... Je to taká rafinovaná vôňa, vôbec neviem, čo to slovo znamená inak, ale proste voní to brutálne. Ja vám môžem za seba obidve tie vône odporučiť, ako vravím, tá značka Lariva má teda veľmi veľa vôni, hej, takže ono ako nájdete tam naozaj rôzne spektrum. Oni robia teda aspoň tu v Nemecku je také fakt malilinké, ako keby neviem koľko to má. Inak tieto, ak by vás zaujímalo, tak majú 90 ml, čo si myslím, že je dosť, ale oni teda robia aj také malé, ako keby flakoníky, ktoré stoja možno nejaké 3 eurá, čiže možno na skúšku, aby ste zistili, či vám ten parfém bude voňať, si môžete kúpiť aj také niečo. Ja som ich vyložila sem na tú komodu, lebo sa mi nechcú schovávať a všetko to tu mám inak pod sebou, takže ja to budem postupne ťahať. Budeme pokračovať, ak sledujete moje videá, tak vás vôbec neprekvapí, že tu budú aj tieto produkty, pretože ja asi mám nejakú poruchu, ktorou trpím a práve preto neustále kúpujem tieto produkty a množím ich vo svojej kúpeľni. Bavíme sa tu o avivážach. Áno, mám tu ďalšie tri avivážach, ktoré vám ukážem, tak po
Poďme na to. Ako prvú, tu mám túto vernelku. Ja som vám o týchto vernelkách už viackrát hovorila, sú to v podstate také ako silany u nás na Slovensku. Podľa mňa voňajú fajn, sú teda za pár korún. Túto som ešte nemala, práve preto som si ju zobrala. Je to nejaká hypoalergénna derma care, neviem čo, voní to tak strašne jemnulinko proste, tak dalo by sa povedať možno trošku bábetkovský. No, voní mi to, takže si povedala, že ju vyskúšam. Ďalšiu, ktorú som si povedala, že zoberiem po dlhej dobe, je táto Softlan a je to nejaká modrá verzia. Mne teda veľmi pripomína Lenorku, ale k tej sa teda ešte dostaneme. Mne tá Avivaž teda naozaj ako veľmi dobre voní. Áno, práve som si ju obtrela o moju peru. Oh, krásne to voní. Fakt neviem, čomu to má prirovnať. Proste taká veľmi pekná, svieža, ale z ako keby aj možno trošku parfumovaná vôňa. Čo sa inak týka tých softlanov, moja úplne najobľúbenejšia softlanka je taká žltá, je to vôňa teda vanilky a myslím si, že orchidej, to je úplná topka. Ešte softlan, myslím si, že robia aj také menšie verzie Avivaži a tam vám môžem odporučiť tú kokosovú, to je taká hnedá, dokonalá vôňa. No ale tentokrát tu mám túto fialovú. No a do tretice tu mám túto pani Lenorku. Ja už som vám viackrát hovorila, že Lenorky sú moje také najväčšie srdcovky, pretože proste neviem prečo, milujem ťa Avivaže. Za mňa teda asi najdlhšie voňajú na tom vypranom prádle, aj keď vyberiem tričko po dvoch týždňoch, zo sprchy som chcela padať, zo skrine, tak tam cítim, že bolo vyprané práve Lenorom. Takže som si tentokrát zobrala túto fialovú, je to nejaká Provence, neviem ako sa to číta. Voní to úplne dokonalo. No, už sa neviem dočkať, kedy v nich opäť vyperiem, takže tu mám takéto trojkombo opäť, ktoré pribudne k práčke. Ku svojim ďalším dvom alebo trom kamošom, ktorí tam už teraz čakajú. Áno, rada si chorá proste, ale to asi už viete, keď ma sledujete dlhšie. Ovsené vločky. Áno, zobrala som si toto kilové balenie ovsených Bio DM vločiek. Ja som vám to hovorila už aj v tých Miller nákupoch, že to používam či už pri varení, ja neviem, keď robím placky, alebo niečo chcem dohustiť, alebo z toho homárovi sem tam robívam kaše. Ja ich teda úplne nelúbim, ale proste sa snažím vždycky vločky mať v nejakom základnom vybavení svojej kuchyne, takže som si to za sobou zobrala toto velikánske kilové balenie ovsených vločiek. Prejdeme teraz na nejaké produkty do domácnosti a prejdeme teda na produkty do vécka, pretože samozrejme každý chodíme na WC a myslím si, že každý máme radi, keď to tam voní, je to tam čisté, svieže a farebné a neviem čo ešte, hej, takže samozrejme aj ja rada kúpujem produkty do vécka, no a mám tu teda dva, ktoré vám tu ukážem. Toto mala byť nejaká novinka, sú to také tie závesné vonítka do záchodu. Toto je vôňa kokosu a manga a poviem vám, že to voní neskutočne už len cez tú krabicu. Fakt to voní ako nejaký drink, čo je trochu paradox, keďže to pôjde do záchodu. Ale proste voní to príjemne, aj keď nie sú to také tie farbiace. Sú tu inak dva štuky, nebolo to vôbec drahé. Nefarbia vodu, ale minimálne krásne voňajú, takže som na ne veľmi zvedavá. Ale opäť vám tu ukážem aj tie jedny, ktoré som vám tiež už niekoľkokrát omielala. Tie sú teda už farbiace. A ak máte radi napríklad tie farbiace brev, tieto guličky do záchoda a nechce sa vám furt za to dávať toľko peňazí, tak toto je náhrada toho, len za oveľa menej peňazí. Táto krabička, kde sú opäť dva štuky týchto voňavých farbiacich vysítok do záchodu, stojí okolo 1,50 € a fakt to funguje výborne. Ja som predtým používala tie farbiace brefy a prešla som na toto, lebo fakt to stojí pár korún, je to výborné, krásne to voní. Majú ešte citronovú verziu, ale táto mi vyhovuje viac, lebo táto je taká ako kvetinová. No a za mňa super produkt, takže ak možno chcete skúsiť niečo nové, nejakú náhradu práve tých farbiacich brefov, tak skúste určite toto. No a aby tých produktov do záchodu nebolo málo, tak si tu dáme kačku. Áno, toto sú také tie duck, alebo také tie, no určite budete všetci poznať, sú to tie gélové kvietky, ktoré vytlačate z takého toho, z tej veci. No a ja si väčšinou kupujem len tieto výplne, náplne, pretože samozrejme už nejaké tie plastové vecičky na to mám. No a tentokrát som si zobrala nejakú takú tropical vôňu, sú tam dva kusy, vydrží to fakt extrémne dlho a ja to mám rada, pretože to ten záchod prevoní, vyzerá to nám pekne, taký farebný kvietok. No a proste mám rada takéto sprostosti do záchodov, takže tu mám takéto dvojbalenie gelov do záchoda. Ďalšiu vec do domácnosti, tu mám jar na riad a zobrala som si tentokrát tento froš, je to nejaká vôňa limetky, citrónu, no neviem, proste táto veľká froš 750 ml, ja mám inak veľmi rada tie jary na riad aj od Balei, viem, že aj teraz tam má nejakú fialovú a rúžovú a nádherne voňajú, ale zobrala som proste tento froš, pretože aj tak ja mám pri umývadle takú ako taký dávkovač jary alebo prostriedku na umývanie riadu, takže aj takto tam budem prelievať, čiže to bude schované v skrini, takže úplne jedno, či vlastne rúžová, oranžová, fialová. Ide len o to, nech mám jar, pretože bez jary
Neviem umyť riady. A mám pocit, že mi začína účinkovať ten lesk na pery, pretože dala som si na pery od Catrice taký nejaký chili, lesk, neviem čo. A ono má to aj zväčšovať pery. Ja to nepoužívam samozrejme za účelom toho, aby mi to zväčšilo pery, ale teraz sa začalo účinkovať a trošku to páli. No, inak sa mi páči ten efekt na tých perách, len... Nevadí, možno ma to bude poháňať a budem v tomto videu taká viac akčnejšia, keď ma tu budú štípať pery. Jak, no, ideme ďalej. Ďalšiu vecičku, ktorú určite nevidíte v mojich videách prvýkrát, pretože vám o nej hovorím stále, či už vo vlogoch, alebo práve v týchto kozmetických videách, a to sú tieto difuzéry. Kupujem ich v DM-ke, samozrejme, keďže toto video je o nákupu z DM-ky, a sú teda z tej rady Profissimo, stoja 2,50 a sú výborné. Majú teda rôzne rady, skoro mi to padlo. Ako môžete vidieť, toto sú nejaké novinky, oni sú také jak štruktúrované, tie flaštičky, tieto sú také hladké, majú tam veľký výber rôznych vôní, vydrží to dlho, stojí to pár korún, pretože normálne tieto rôzne paličkové difuzéry stoja väčšinou v drogeriách aj okolo 5-6 eur, dokonca aj za 10 som videla. Tieto stoja 2,50 a myslím si, že za málo korún, veľa muziky, dajme tomu, vydrží mi to v domácnosti fakt dlhú dobu, prevoní to aj väčšie miestnosti a za mňa super, super vec, takže ak možno chcete vyskúšať nejaké difuzéry a nechce sa vám za to dávať úplne veľa peňazí, tak skúste tieto DM-kovské, pretože za mňa sú super. Teraz tu mám také len rýchlo produkty, ktoré väčšinou kupujete proste do kolečka a neviem, čo viac tu vám mám k ním povedať. Takže ako prvý je tu farba na vlasy. Už som vám ju ukazovala niekoľkokrát, stojí do 2 eur, je to nejaká značka alebo podznačka DM-kovská, nejaká Rele, neviem. Mám čiernu farbu. Ďalší takýto produkt sú ušňatka, alebo teda paličky, vatové paličky do uši, ja to volám ušňatka, opäť vec, ku ktorej neviem, čo vám mám povedať. No a medzi ďalší takýto rýchlo produkt, ktorý vám tu ukážem len tak bleskovou rýchlosťou, sú žiletky. Ja som zobrala takúto nejakú limitku od Balei, už som ich inak mala, sú to nejaké trojžiletkové žiletky, sú také rúžovo-fialové a je ich tam... Koľko kusov? Myslím, že je ich tam 8. Obsahujú teda aj nejaké aloe vera, vitamín E, neviem, to som nikdy nejak neskúmala, ale teda asi áno. No a sú to také tie asi jednorázové žiletky, ktoré myslím si, že nikto z nás vlastne nepoužíva jednorázovo. Teda nepoznám nikoho, kto by jednorázovú žiletku použil naozaj iba jedenkrát. Nevravím, samozrejme Homarke, čo jeden tetuje, tak jasné, že keď ide robiť tetovanie a odstráni vám tie chlopky z tej ruky, tak tú žiletku musí samozrejme z hygienických dôvodov vyhodiť. Ale normálne v nejakom bežnom fungovaní si myslím, že to nikto aj tak nepoužívame jedenkrát. No, teda ja minimálne ne. Ďalšia vec do domácnosti, ktorú tiež len tak rýchlo prejdeme, pretože som si ju tam nevšimla popravde, je takýto ten voňač, neviem, jak sa to volá, duft spray, ktorý samozrejme tiež asi väčšina z nás poznáme. Ja to používam či už na vecko, alebo normálne v domácnosti, sem tam tým prestriekam kľudne nejaké závesy, alebo len tak miestnosti, pretože mi to potom voní, takže mám tu takýto. Tento som inak ešte nemala, nevidela som ho tam predtým, je to nejaká vôňa Fresh Water Lily, takýto fialový, neviem, nevoňala som to. Ale môžeme to vlastne skúsiť rovno. Oh, wow. To voní krásne. Niečo mi to pripomína úplne. Myslím, že som mala kedysi taký nejaký telový sprej od Avonu, ktorý takto voňal. Hej. Čo je inak zvláštne, že som mala z Avonu sprej na telo a teraz tak voní osviežovač na záchod. Ale voní to krásne. Homar ma poprosil, či mu tam môžem kúpiť nejakú kefku. No, tak som tam siahla po tejto, pretože opäť by to asi mala byť nejaká novinka. Je to teda od značky Happy Brush. Čo ma na nej teda zaujalo, okrem toho, že je čierna, je to, že sa na nej dajú vymieňať vlastne tie kefičky. Už aj v tomto balení vy ste tuším mali mať dve na tú výmenu. Oni sa teda dajú kúpiť aj potom samostatne. Tá cena, myslím si, že bola úplne priateľná. Vyzerá tá kefka fajn, neviem, neskúšali ju. Ja som ju neskúšala, takže nič viac vám k tomu nepoviem, ale no. Minimálne nejaká novinka, tuším v DM-ke, ktorá tam takto bola. On mi teda povedal, že jediná jeho podmienka je, že nech tá kefka není drevená, pretože vraj mu to vadí a napína ho z toho. Takže som to splnila a je plastová. No, tak to je asi všetko, čo vám k tomu poviem. Ďalší produkt, a ten už je teda z také ako vlasovej kategórie, pretože tých produktov tu... Ešte minimálne jeden tam bude. Je to takýto ten Magic Retouche Spray, tento konkrétne je od L'Oréalu, ja používam aj taký ten od Syosu. Ja som vám o týchto sprejoch hovorila aj v môjom videu, kde vám rozprávam o alopecii, ktorú ja teda mám. A práve na zakrytie takých ako plešiniek, alebo takých miest, kde tie vlasy mi jednoducho nedorastajú, práve na to ja používam tieto spreje. Je to samozrejme super, aj keď máte nejaké odrasty, alebo šedinky, alebo práve možno alopeciu a trápia vás také ako prázdne miesta v tých vlasoch.
Toto je skvelá vec, ako to zakryť, takže môžem len odporučiť. Ja teda viac mám asi radšej ten Sajos, pretože mám pocit, že dlhšie vydrží a lepšie sa mi s ním možno pracuje, ale aj tento je výborný, stojí teda rovnako, takže jeden aj druhý môžem odporučiť. No a ideme ďalej. Ďalší vlasový produkt, tu mám tento suchý šampón, tentokrát som si opäť brala túto limitku, je to nejaký Happy Rainbow suchý šampón, ktorý má voňať ako citróny, nejaká yuzu, čo neviem čo je, no môžeme si to asi rovno voňať. Ó, voní to tak sladko kyselkavo, ale fajn, páčilo sa mi ten obal. Ja tieto baleácke suché šampóny používam ako často, ja som s nimi spokojná, opäť myslím si, že za tie peniaze robia všetko to, čo od nich potrebujem, vyžadujem. A tým, že ja si neznášam umývať vlasy a ja robím to väčšinou z donútenia aspoň raz týždenne, tak toto je vec, ktorá ma väčšinu toho týždňa potom zachraňuje, suché šampóny. Ak by som vám inak ešte mohla odporúčiť, tak vy, čo máte svetlejšie vlasy, samozrejme aj vy, čo máte tmavšie, ale ono sa to potom tak blbo zapracováva. Ale jednoznačne vám chcem odporúčiť dva produkty, čo sa týka suchého šampónu, a to je taký malý suchý šampón od Alpi, je to taký malý jak prášok, alebo potom klasický detský púder. To sú za mňa úplne top produkty. Tú Alpu ja tu nikde neviem zohnať, takže to tu asi nekúpim, ale ten detský púder je tiež výborný. Či už na odmastenie práve tej vlasovej pokožky alebo vlasov, ale takisto je to skvelé na objem. Len teda u tých tmavých vlások sa to potom blbo vyčesáva. No ale ak máte svetlé vlasy, tak jednoznačne tieto produkty odporúčam. Minimálne na vyskúšanie, pretože no, sú super. Ďalšie tu mám penu na holenie a to je teda opäť nejaká limitka. Je to nejaká tá rada Soft Cozy Vibes. Je to nejaká, vidíte tu, že sú tam maliny, čučorietky, neviem čo. Ja teda veľmi rada používam tieto rôzne peny na holenie, pretože si myslím, že tá pokožka je potom taká jemnejšia, nie je taká podráždená, povedzme po tom holení, a hlavne to nádherne vonia. No, tak mám tu takúto penu na holenie. A vlastne si myslím, že to trošku aj pasuje, ako keby s týmto, s tými žiletkami, možno je to nejaká podobná. Hej, ono to tam má aj rovnaké také obrázky. No, to ma potešilo, neviem prečo. Mám 29% baterky, takže by som si mala pohnúť, pretože ak sa mi ten foťak vypne skôr, ako ja vám toto ukážem, tak chytím nervy a do niečo asi kopnem. Deodorant. Áno, už som vám toto ukazovala viackrát. Používam pánsky deodorant, som s tým najspokojnejšia. Za mňa je to proste najlepšia varianta deodorantu, ktorú som kedy vyskúšala. Samozrejme, ja som predtým používala rôzne Garnier, Dove a Nivea a neviem čo, nevravím, že nefungovali. Ale toto mi úplne zmenilo život, pretože s týmto nezacítite zápach potu iba vtedy, keď si to zabudnete dať. Inak vôbec neviete o tom, že sa potíte, a je to proste skvelá vec, takže áno, používam pánsky deodorant a áno, som s ním najspokojnejšia. Toľko k tomu. Okrem teda mojej závislosti na Aviváža, mám závislosť teda ešte na minimálne ďalšej jednej veci, a to sú krémy. Nielenže krémy na telo, ale samozrejme aj krémy na ruky, pretože ja ich potrebujem mať všade. Ja mám teda krém na ruky, prosím pekne, nielenže na pracovnom stole, v komode, kde mám samozrejme vždycky nejakú zásobičku. Mám krém na ruky v taške do fitka, mám krém na ruky v kuchyni pri umývadle, lebo vždy, keď umývam riad alebo niečo dorobím, tak sa musím krémovať. Krém na ruky mám takisto aj u Patrika, keď tam idem na kavu, tak tam mám krém na ruky, ktorým si musím krémovať ruky. Takže ja mám krémy na ruky, prosím pekne, asi všade. A tým, že ich spotrebovávam naozaj veľa, pretože milujem sa krémovať, milujem proste krémy na ruky, čo ste asi pochopili. No a samozrejme sa to potom veľmi často míňa, tak som si doplnila zásobičku dvoch tentokrát. Sú to teda krémy oba od značky Balea. Ja tieto Balea krémy vám veľmi rada, či už čo sa týka krémov práve na telo, alebo aj takýchto na ruky, stoja pár korún. Krásne vyzerajú, krásne fungujú, perfektne tie ruky hydratujú. Nemám pocit, že normálne, akože už strácam hlas asi za chvíľu, mala by som sa napiť. Ten prvý je takýto krásny obal z nejakou, ja neviem čo to je, bobor, vidra, niečo pekné, zlaté, čo žije asi vo vode, neviem. No a druhý tu mám tento krém oil, ktorý obsahuje mandlový olej a ešte neviem čo. Ja som ho mala kedysi v tej väčšej verzii na telo a je to fakt krásny, voňavý, hydratačný krém, takže opäť môžem len a len odporúčiť. Teraz si tu dáme dva produkty z nejakej rady starostlivosti o pleť a potom tu ešte budeme mať nejakú dekoratívku, ale to si dáme teda úplne na záver. Ja som si chcela vyskúšať, pretože už dlho som takýto produkt nemala, a to je teda pena na odličovanie. Ja som si teda zobrala konkrétne túto, je to nejaká Balea Matte Ultra Sensitive, neviem čo. Ja samozrejme na odličovanie používam najčastejšie nejaké vodičky, micelárky a také veci, ale chcela som vyskúšať pre zmenu aj niečo iné. Takže som si zobrala túto penu. Ešte používam na odličovanie aj taký odličovací gel, ale on má v sebe aj také peelingové čiastočky, je teda od Yves Rocher, to je skvelá vec, ale to väčšinou používam len ako sprche na také ako vypeelingovanie tej pleti. No, som zvedavá, ako bude fungovať táto pena, ako to bude odličovať, ako s tým budem spokojná a čo na to povie moja extrémne citlivá pleť. No a produkt, ktorý na mňa v jednom kuse vyskakoval na TikToku,
A to som si myslela, že nie som moc ovplyvniteľný človek, ale áno som, čo sa týka kozmetiky, ja proste všetko, čo kde na mňa vyskočí a pár ľudí povie, že je to super, tak mám pocit, že tu sa zapne taká kontrolka, že rada to potrebuješ, musíš si to kúpiť. No a to sa stalo aj s týmto čističom. Je to teda opäť od Balei, je to z tej rady Expert, Beauty Expert. Ja mám od nich tonikum, také glow žlté, to je inak skvelé. Je to teda cleansing balm, alebo teda proste nejaký čistiaci balzám, ktorý obsahuje 3% skvalánu. Vyzerá to takto, ja to mám ešte zafoliované, je to takéto jak žlté masielko, ktoré by ste si mali nejak ako keby rozohriať medzi prstami alebo rukami a potom si s tým odličiť celú tú pleť. Ja som na to teda na TikToku videla rôzne videá a zatiaľ tie recenzie boli dosť pozitívne, takže som veľmi zvedavá, ako to bude čistiť, ako to bude fungovať, jak s tým budem spokojná, či potom budem vlastne siahať, keď sa pôjdem odličovať. Pretože to je niekedy môj väčší problém. No, takže takýto čistiaci balzám. No a ideme na tú dekoratívku. Budú to len 4 produkty, takže nebojte, to už nejak vydržíme do konca. Mám tu tento fixačný sprej od značky Essence. Ja som predtým mala taký s takým rúžovým krúžkom, ten mi úplne nevyhovoval, alebo skôr som mala pocit, že to nič nerobí. Ale keďže tam síce ešte mám teraz nejaký na dne, tuším, odmeku, mám tam ešte nejaký šiglem a práve ten šiglem si chcem do budúcna znova objednať, pretože bol skvelý, ale povedala som si, že pokiaľ som ešte neurobila tú objednávku, zoberiem si tento, nech nejaký v zásobe mám, neviem teda vám k nemu nič viac povedať, stojí to pár korún, no a uvidím, či to vôbec niečo bude s tým make-upom robiť. Chcela som nejaký taký ten transparentný, proste ako púder na pleť, tak som si to zobrala tento, bol v nejakom výpredaji, je teda od značky Alverde, otienie, neviem aký proste iba setting púder, obsahuje nejaký jojobový olej, ja neviem čo všetko. Neskúšala som ho, takže vám k nemu nič viac nepoviem a uvidím, ako s ním budem spokojná. Dúfam, že s ním budem spokojná. Preto som si ho kúpila, tak som zvedavá. No a ideme na posledné dva produkty. Ten predposledný som si tam zobrala, pretože sa mi samozrejme páčil aj ten obal a povedala som si, že takýto nejaký produkt by som chcela vyskúšať, hlavne aj na leto. Je teda od značky Essence a je to tento Skin Tint. Ja som si ho brala v odtieni, neviem akom, 20, áno, už to tam vidím. Obsahuje to aj SPF 30 a je to pozaj taký hydratačný finish, ktorý má nízke alebo stredné krytie. Má to 30 ml, opäť to stalo pár korún. Dúfam, že mi sadne ten odtieň, pretože teraz, keď ho tu mám na tomto svetle, tak mi príde strašne tmavý, ale tam pod tým svetlom v testerii mi ako sedel. Ja síce mám rada make-upy s takým ako stredným až vyšším krytím, ale povedala som si, že možno aj takýto tint by mohol byť fajn, či už keď pán do fitka, alebo ja neviem, v lete, alebo niekde vybehnúť. Uvidím, jak to bude fungovať, jak mi to bude sedieť, jak sa mi s tým bude celkovo pracovať, ako to bude vyzerať na tej pleti, ale som na ten produkt jednoznačne zvedavá. No a budem vás keď tak potom informovať niekde vo vlogu, alebo tak, že ako mi sedí. No a úplne posledný produkt, ktorý vám tu ukážem, skoro som tam odpadla, je to teda limitka od Catrice a v tejto limitke, ktorá inak celá vyzerala úplne nádherne, som našla dva odtiene rozjasňovačov. Stala som tam asi 15 minút a nevedela som si vybrať, pretože sa mi zdali nádherné obidva. Nakoniec som si teda jeden vybrala, ako môžete vidieť, vyzerá to úplne dokonalo, sú na tom proste také kvietky, je to celé, no, krásne. Ja mám teda odtieň Watch Me Bloom, ja som si zobrala taký, ktorý je skôr tak do rúžova, do fialkova, potom tam bol ešte taký jak broskinkový, ale oba vyzerajú nádherne. Takisto tie obaly, balenia, krása, má to aj zrkadielko, no a ten rozjasňovač vyzerá takto, to je proste... To je dokonalosť, to je úplná dokonalosť, hej. Bože, rozjasňovačov není nikdy dosť, takže ďalší do mojej zbierky. Nádherný, nádherný, nádherný. No a to je všetko z týchto DM nákupov. Vy by ste mi mohli dať vedieť, čo je vaša taká kozmetická závislosť. U mňa sú to teda samozrejme aviváže, krémy na ruky, make-up ako taký, ale mňa by teda veľmi zaujímali tie vaše. Čo vy kúpete najčastejšie alebo najradšie, alebo čoho máte možno doma najviac, alebo čo je proste taká nejaká vaša ako slabina, čo sa týka tej kozmetiky. Ja budem veľmi rada za vaše odpovede, budem samozrejme veľmi rada za akýkoľvek komentár, páčik, nepáčik, akúkoľvek spätnú väzbu. Nezabudnite ma sledovať na Instagrame, kde ma nájdete ako Butter on the Head. No a to je odo mňa všetko, ja teda dúfam, že som na nič dôležité nezabudla, že som vám tu všetko ukázala a samozrejme v týchto mojich nákupoch budeme pokračovať, pretože tieto zásoby väčšinou robievam minimálne každý mesiac alebo každé dva podľa toho, ako potrebujem, takže určite nie sú posledné. Takže ešte raz, krásny zvyšok dňa, ráno, večera, nech už to pozeráte kedykoľvek a vidíme sa pri nejakom ďalšom videu. Tak, ahojte.